Takže zdravím všetkých poradňákov. V dnešnom videu vám prinášam veľký test 5 monitorov. Pôjde o súboj TN versus IPS, respektíve 60 Hz versus 144 Hz, čo však bližšie rozoberieme teda tie herce až v ďalšom videu. V dnešnom videu sa teda pozrieme najprv na porovnanie teda technológií TN versus IPS. Začneme takou menšou masírkou z netu, teda čím nás krmí internet, a to porovnaním IPSových monitorov a TN-kových monitorov. Hneď prvý obrázok je úplne hrozný. TN-kový vyblednuté farby, IPSový monitor žiarivá až moc zelená, takže tu jasne vyhráva IPSový monitor, TN monitor je blé. Môžeme sa pozrieť na ďalší obrázok, kde je porovnanie dokonca 3 panelov, VAčkového, IPSového a TN-kového. Opäť TN-kový prehráva, čo sa týka ostrosti a jasnosti farieb. Najviac nabudený je IPSový panel, bez debaty. Alebo po prípade si môžeme náhodne vygooglený ešte tretí obrázok, kde je porovnaný IPSový panel versus VAčkový panel. Keďže ak ide o obrázok, je ťažko určiť, ktoré farebné podanie je vernejšie. Ja som sa pozeral ešte na zopár videí a obrázkov IPS versus VA a tam naozaj pomerne ťažko rozoznať, kto podáva to farebné podanie vernejšie. V mojom takom súkromnom počítaní väčšinou vyhral IPS oproti VAčku. VAčko má hlavnú výhodu, teda, že vie zobrazovať reálnu čiernu. No ale skúsme sa na to pozrieť inak. Toto je tiež taký známy, sprofanovaný obrázok z jedného videa. Po prípade sa dá veľmi ľahko vygoogliť. Je to VA, TN-kový a IPSový monitor a viete mi povedať, ktorý je ktorý? Len tak, bez toho, aby ste to dopredu vedeli. Ak áno, tak OK, pôjdeme ďalej a skúsim vás potom presvedčiť na mojich reálnych testoch. Teraz si ešte môžeme ukázať, ako sa robili testy kedysi, respektíve čo všetko môžeme vygoogliť dneska a čo dostaneme, keď si dáme teda porovnať IPSové, TN-kové a VAčkové panely, tak môžeme dostať napríklad toto. Na začiatok by som sa chcel ospravedlniť, že ten zvuk nebude korešpondovať s tým mojím obrázom, ktorý tu vidíte dole, ale je to z toho dôvodu, že zvuk vlastne dorábam. A ako vidieť, toto je krásna ukážka toho, jak sa teda porovnával TN panel versus IPSový panel v jednom čímskom videu, kde je vidieť rozdiel nielen vo farebnom podaní, ale aj zmene pozorovacích uhlov. Samozrejme v prospech IPSového panelu, a na základe takýchto videí samozrejme potom vzniká dojem, že IPSové panely sú tie práve a TN-kové sú takéto hnusné. Celé video má zo pár chybičiek, alebo teda problémov. Prvým problémom je, že porovnáva dva notebooky. Jeden je X201 versus T430. X201 sa končila niekedy v roku 2010, teda T430 prišla v roku 2012. Ťažko povedať, z jakého roku je tento panel. Takže za prvé je to 9 rokov dozadu, alebo teda 7 rokov dozadu. TN-ka odtedy dosť výrazne pokročili. Za druhé porovnáva sa tam neporovnateľné. V tej dobe sa naozaj takto mohli rozdiely medzi TN a IPSom javiť. Podľa mňa v dnešnej dobe už ten rozdiel zďaleka nie je taký, ako by sme mohli nadobudnúť z tohto videa. OK, teda poďme na tie reálne testy. Dosť bolo už Google, nebudeme teda používať veci iných a ideme si pozrieť to, čo sme otestovali. Začneme úplne jednoducho. Ak ste si všimli, náročky som neuviedol, aké monitory testujem, dozviete sa to nakoniec, ktoré z nich sú IPSové a ktoré TN-kové. Práve to by ste mali uhádnuť z tých obrázkov a videí, pretože napriek tomu, že to bude točené teda kamerou s 30 obrázkami za sekundu, tak rozdiel vo farebnosti by mal byť viditeľný. Mimochodom, na fotenie a točenie videa som použil Huawei P20 Pro, čo bol fotomobil roka 2018, takže asi nič lepšie sa nedalo a kvalitnejšie použiť. Takže poďme si pozrieť v rýchlom slede
statické obrázky pracovnej plochy z rôznych monitorov. Môžeme si porovnať a môžete si teda už robiť taký súkromný test, že ktorý panel je ktorý a teda určiť si, že to čo je IPS a čo je TN, pretože by to malo byť jasne na prvý pohľad spoznať. Tým bystrejším určite neušlo teraz jedna vec a tým, že obrázkov tam mám 6. Je to z dôvodu, že jeden z panelov som odfotil dvakrát. Dôvod, prečo som to spravil, poviem neskôr. Ako ďalšie si pozrieme niečo s farebnou škálou, čiže takúto fotografiu z LCD testu, kde by mal byť opäť vidieť rozdiel vo farebnosti, takže môžete pokračovať. Podotýkam, že ponechal som rovnaké poradie monitorov, tentokrát je tam iba 5 obrázkov, už som ten 6. nefotil, takže zapíšte si na papierik prípadne, ktorý je ktorý, nešvindlujte tým, že sa pozriete niekde, kde som nechal vidieť aj teda o aký monitor ide, po prípade, že by sa dalo určiť z fotky, o aký ide o váš test a som zvedavý teda, že či obstojíte, hlavne teda tí moji oponenti, ktorí veľmi radi tvrdia, že je to vidieť na prvý pohľad. Takže pokračujeme ďalej. Takže do tretice tu máme fotografie zo zastaveného videa, aby sme tu nemali len umelé obrázky, takže pohľad na prírodu, kde by malo byť tiež úplne jasné na základe farebného podania. Tu sa nám vyskytujú všetky farebné zložky, takže malo by byť jasné, ktorý panel je IPSový a ktorý TN-kový. Tak dúfam, že víťazov už máte, máme aj porazených tým pádom a môžeme ísť ďalej. Teda pozrieme si nejaké video. OK, poďme na tie videá. Takže to je prvé video. Krátka ukážka z druhého monitora na videu. Rozdiely určite vidíte. Krátka ukážka z tretieho videa. Rozdiely musia byť jasné na prvý pohľad. A krátka ukážka zo štvrtého videa, teda zo štvrtého monitora. A na záver si dáme ešte 5. Nezabudnite si zapisovať, aby sme si na záver teda porovnali. Takže tu máme 5. monitor a 5. video. Takže OK, poďme si predstaviť, kto sa zúčastnil dnešného testu. Takže prvým monitorom, čo ste určite spoznali, bol AOC LCD i2490 24-palcový IPS monitor. Druhým panelom bol Dell SE2416H 24-palcový VLED IPS monitor. Takže dúfam, že zatiaľ to máte dobre. Tretím panelom bol najstarší monitor, a to konkrétne Philips 243V, číslo ďalej momentálne z hlavy neviem, je to na ňom niekde napísané a bol to TN monitor, takže tretí monitor bol TN. Štvrtým monitorom bol Philips LCD 273V7Q DSB 27-palcový Full HD IPS monitor a piatým monitorom poradí testovaným bol ViewSonic VX2458 a bol to 24-palcový IPS monitor, takže v teste ste dneska mali 4 IPSy a 1 TN-ko a vašou úlohou vlastne bolo zistiť, kde je to TN-ko a tým pádom to bol vždycky tretí monitor v poradí. Mali ste to učiť na základe obrázkov a videá a mali ste to učiť na 100%, pretože niektorí tvrdia, že je to vidieť na prvý pohľad. Ak ste ten rozdiel nevideli, nič si z toho nerobte. Priznám sa, že ja som ho tiež nevidel. Ono nakoniec ukážeme si ešte o chvíľku porovnávačky vlastne zapojených dvoch monitorov súčasne. Budem porovnávať niektoré z týchto IPSových monitorov priamo s TN-kovým monitorom. Takže bude to vidieť jak na fotkách, tak na videách. Chcem sa ešte vrátiť k jednej veci. Slúbil som, že prezradím, prečo som jeden monitor, konkrétne ten TN-kový, odfotil dvakrát. Bolo to z dôvodu preto, že TN-kové panely trpia takým malým
kvázi neduhom, to znamená, v prípade, že máte nízko nastavený kontrast, ktoré ľudské oko nevidí, ale vidí ho kamera, tak jak na fotkách, tak na videách vidíte také pásy. Poznáte to asi určite bežne už z televízie, keď boli zábery kamier na monitory, tak tam behali pásy. Tento neduch sa nazýva PVM a môže spôsobovať bolesti hlavy. Preto odporúčam nastaviť si minimálny kontrast, keď nie je jas, na čo najvyššiu hodnotu, respektíve zapnúť si foťák alebo teda mobil, pozerať sa na monitor a kontrast nastavovať až dovtedy, pokedy prestanete vidieť pásy na tom fotoaparáte. Malo by to zamedziť bolestiam hlavy, niektorí ľudia sa naozaj na to sťažujú. Myslím si, že to môže mať súvis, je to blikanie, ktoré ľudské oko síce nevidí alebo si to neuvedomuje, ale v dlhodobom pôsobení naozaj môže spôsobovať bolesť hlavy. Nechcem sa moc o to prieť alebo hádať, ale uznávam, že toto by niečo mohlo mať do seba. OK, takže kto teraz nevidel tie rozdiely, tak poďme si pustiť teda porovnávacie testy, kde by to mohlo byť vidieť, keď si teda pustíme dva monitory vedľa seba. Ako by to asi teda mohlo vyzerať. Mohlo by nám to viacej udrieť do očí. Takže prvý obrázok je klasické porovnanie Windowsu. Farebný rozdiel tam istý samozrejme, takto keď sa človek na to pozrie je. Neviem, či som tu mal nastavený jas na 100%. Pri tomto obrázku by som sa rád zastavil na chvíľočku. Všimnite si dobiela sfarbenú pravú časť okraja farebného spektra, jak pri modrej, tak pri zelenej, myslím na ľavom monitore, tak pri bledomodrej a červenej aj rúžovej. Vidíte tam tie akoby biele okraje. Tu naražame na jednu vec, ktorú vlastne Koko mi už v predchádzajúcom videu trošku naznačil alebo prezradil, a ide o to, že to, čo vidíme, alebo to, čo zaznamenáva kamera, nemusí byť presne to, čo vidíme. Tie farebné odlesky, alebo teda to sfarbenie do biela, to mi robil každý IPS monitor a môžem vám povedať, že ja som tam nič také nevidel. Videl to iba môj fotoaparát, teda respektíve môj mobil, ja som to nevidel a mne sa tie farby javili úplne totožné ako na monitore, ktorý bol napravo. Zaujímavé, že to robilo na tých IPSových paneloch, alebo na tom TN-kovém to nerobilo. Skúšal som meniť aj uhol, najprv som si myslel, že to je len uhlom, ale ukázalo sa, že proste tie IPSové panely, keď zaznamenávam obraz na mobil, alebo teda fotím, to je jedno, či robím teda video alebo fotím, tak mi robia takéto farebných duchov, by som povedal. Netuším prečo, ak mi niekto prezradí, budem rád, ale v tomto prípade, čo sa týka vernosti zobrazenia toho, čo som naozaj videl, a to je toho, čo je vidieť na videu, vyhráva TN-kový panel jednoznačne. Ďalej si môžeme pozrieť krátku ukážku z videa. Pôvodne to malo byť síce Full HD, teda 4K video. Namiesto 4K som dal 4H, takže mi tam našiel nejaké 4-hodinové video, čo som si všimol až úplne niekedy inokedy. Ale to v podstate nie je podstatné. Tu vidieť, jak hýbem s tou kamerou aj teraz pekne, jak mením vzdialenosť, jak tam pribúdajú také tie biele odrazy. Keď sa priblížim k TN-kovému monitoru, tak farebná škála drží tak, jak má. Takže v tomto prípade IPS trošku zlyháva. No a ešte tu máme porovnanie Dellu versus nášho TN-kového Philipsa. Takže klasika. Ja si myslím, že tu veľmi na tej pracovnej ploche nie je viditeľný nejaký rozdiel. Tam na tomto obrázku tam je teda akurát práve ten IPSový panel zlyháva z nejakého dôvodu, aj keď teda obidva monitory sú nastavené kolmo. A túto v tom videu fakt ja rozdiel nevidím, ak áno, tak mi ho ukážte, takže môžeme si to ešte pozrieť teda aj priamo online. Mal by som vidieť napravo nejaké vyblité farby.
Keď sa pozrieme tuto zblízka na tú zelenú žltú, skúste zavrieť oči, zapamätať si, o chvíľu rovnako priblížim ten IPSový monitor. Možno tá zelená sa mi zdá akoby trošku zelenšia, ale naopak žltá farba mi príde rovnaká. Možno si to len nahováram. Ja tam proste rozdiel nevidím. Ani dokonca pri týchto porovnávacích testoch. Tak, čo to teda na záver, no neviem, či vás toto presvedčilo, ako som povedal, kamera, alebo ako poznamenal koľko, kamera nie vždy presne zaznamenáva to, čo vidí naše ľudské oko, ale za mňa môžem povedať, moje subjektívne pocity sú také, že to, čo bolo vidieť vlastne na tých kamerových záznamoch, som videl aj ja, a ja som tam teda rozdiely videl minimálne, respektíve takmer žiadne pri tých tenkových a IPSových paneloch. Takisto som požiadal o názor ďalších ľudí, teda členov mojej rodiny, tí samozrejme prišli, pozreli a povedali tiež, že žiadny rozdiel tam nevidia. Možno to bolo povrchné hodnotenie, možno nie. Ale toľko to vlastne k tým kecom a rečiam o tom, že ten je blue, tá IPS je iba tá jediná správna cesta. Čo sa týka budúcnosti, respektíve podľa toho, jak postupujú výrobcovia, tak naozaj sa vyberajú formou IPS panelov. VAčkové panely sa ponúkajú minimálne z dôvodu určitých nevýhod, ktoré tu nebudem teraz spomínať. IPSové panely je taký asi rozumný kompromis a napriek tomu, že TN-ková technológia sa výrazne zlepšila oproti minulosti, kedy teda naozaj tie videá, ktoré si môžete nájsť, alebo porovnávania boli pravdivé, tak neviem, či za rok, za dva sa ešte s nejakým TN panelom stretneme. Takže toľko k dnešnému videu. V budúcom videu si porovnáme 60 a 144 Hz na paneli pri hraní hier aj pri bežnej práci a výsledky zase možno niekoho prekvapia, možno nie. In love with a monster, in love with a monster, in love with a monster, monster, in love with a monster, in love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out first hand, murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out first hand, murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you trying to come up with lies by the way you react. Maybe it's to hide the fact that when you rap, you got us attracting in a vibe by two.